Každé dieťa má rád, keď zaľahnú do postielky a rodičia im prečítajú nejakú tú rozprávku. Ja som mal špeciálne rozprávky a tie som mal najradšej. Keď mi môj otecko rozprával, a toto boli tie knihy, o ktorých rozprával, to boli jeho registračky, boli tie knižky, kde boli napísané jeho všetky zápasy. Ja som zbožňoval, keď rozprával príbehy o svojich zápasoch, o svojich výjazdoch, ako cestoval po svete, ako boxoval na Kube, v Mongólii, všade po svete, v Európe. A mal som aj tie obľúbené, ktoré som chcel počúvať stále dokola a dokola, vždy som sa pýtal na tie zápasy. Jeden z tých mojich obľúbených príbehov bol, keď môj otecko boxoval na Kube, v Havane, na jednom najsilnejšom svetovom turnaji. Boxoval tam proti kubánskému reprezentantovi. Nechcem teraz zavádzať, neviem, či bol juniorský majster sveta. Išlo o to, že bol tam aj Fidel Castro a všetci stáli a pozerali tieto veľké zápasy. Môj otecko zastupoval, reprezentoval vtedy Československo, nastúpil do zápasu bez rešpektu a všetci vedeli, že on má túto ranu a s tým jedným svojím úderom poslal svojho súpera na zem. Jak to otecko hovorí, otočil som sa, dal som mu svoj pravý hák, otočil som sa, že je všetko vybavené, idem do rohu. A keď som sa otočil, tak vidím, že môj súper zasa skacká. Tak páli som si povedal, tak niečo som pokazil, tak nič, dám mu ešte raz. A išiel som tam, že mu tam ten ďalší úder, ale už som ho netrafil. Ten ma také prefackal a prehral sa potom na body. Ide o to, že ten obyčajný človek z dediny, ktorý reprezentoval Československo, išiel do každého zápasu bez rešpektu a dal zo seba maximum. Bol tvrdý chlap a ja som na ňom strašne hrdý.